Vítam vás v mojom novom videu. Dnes sa nachádzame v obci Banská Belá. Prišli sme sem kvôli slovenským magnezitovým závodom menom Dinas. Najprv si povieme niečo krátke o obci Banská Belá. Pôvodné osídlenie a vznik Banskej Belej úzko súvisí s rozvojom ťažby nerastného bohatstva a v okolí Banskej Štiavnice. Dobývanie zlatých a strieborných rúd dalo podnet k osídleniu tohto kraja a nerastné bohatstvo sem prilákalo nových osadníkov. Najstaršia zachovaná písomná zmienka o obci je z roku 1228, kedy sa prvýkrát spomína územie Bela a potok Bela v súvislosti s baňami na striebro. Keď sa táto osada stala významnejším banským strediskom, dostáva obvyklý názov Bana, teda Baňa. A aby sa odlíšila od pôvodnej osady Bany, terajšej Banskej Štiavnice, pridáva sa k jej názvu aj meno potoka, pri ktorom vznikla. Tak vznikol názov Bela Baňa. I keď sa tento názov v slovenskej forme v písomných prameňoch nezachoval, tento pôvodný slovanský názov potom Maďari jednoducho preložili do svojej reči formou Fejer Baňa, zachovanou v najstarších latinských listinách. Vďaka prosperujúcemu baníctvu boli Banskej Belej udelené mestské práva kráľom Belom IV v 13. storočí, ktoré boli v roku 1453 obnovené Ladislavom V. Banská Bela bola plnoprávnym členom zväze stredoslovenských banských miest, ku ktorému bola pripojená v roku 1455. Ťažba striebra a zlata bola v minulosti hlavným zdrojom obživy miestneho obyvateľstva. Už v 13. storočí mala Banská Bela vlastný a na dnešnú dobu pomerne veľký murovaný kostol. Banská Bela žila v tieni Banskej Štiavnice od polovice 15. storočia až do roku 1788 samostatným politickým i hospodárskym životom ako slobodné kráľovské a banské mesto. Nie sú známe dôvody, ktoré viedli k strate samostatnosti Banskej Belej a k jej spojeniu s Banskou Štiavnicou. Keď v roku 1788 sa obe mesta spojili a utvorili dvojmesto Banská Štiavnica a Banská Belá. Isté však je, že Banská Belá sa nikdy nezmerila so skutočnosťou, že stratila svoju samostatnosť. Dôkazom je aj to, že 24. augusta 1848 sa Banská Belá opäť otrhla od Banskej Štiavnice a opäť bola samostatným mestom až do roku 1865, kedy opäť stratila samostatnosť a vrátila sa do spoločného zväzku s Banskou Štiavnicou a zotrvala v ňom až do konca roka 1953. Od 1. januára 1954 je opäť samostatná, ale už len ako obec. Na mieste, kde sú teraz chatrajúce budovy bývalého štátneho podniku Dinas, Banská Belá, stála húta, v ktorej sa tavili najmä strieborné a olovené rudy. Ešte by som takisto chcel poďakovať pánovi, ktorý nás pustil po našom vysvetlení, prečo sme tam prišli. A teda po väčšine sa do daných miest radšej dostávame ohlásenie a ideálne aj s povolením zdržiavať sa v týchto a tomuto podobných areálov. Samozrejme, kde nás nechcú, tam sa veľmi násilne nemusíme trieskať, pretože nechceme potom zbytočné problémy. Aby som teda niečo dodal aj k videu, tu bola taká vlastne striežka za týmto areálom, kde boli vlastne skladované vypálené tehly, ktoré táto fabrika vyprodukovala.
No áno, presne kvôli tomuto pohľadu, ktorý sa vám naskytol pri vstupe do tejto haly, presne kvôli tomuto sme tu plánovali cestu už od februára v tomto roku, lenže stále nám do toho niečo prišlo, stále sme nachádzali nejaké nové lokality a nevedeli sme sa sem dostať, ale konečne sme tu. A teraz zasa niečo k tomuto. Cestou do Banskej Štiavnice v obci Banská Bela sa nachádza zaujímavý objekt, z cesty si ho ani tak nevšimnete. Vidieť sú len mierne schátralé budovy, v ktorých sa nachádzal bývalý štátny podnik Dinas. Objekty na prvý pohľad vôbec nepôsobia zaujímavo, skôr bežne, tak ako akákoľvek iná opustená továreň na Slovensku. To najzaujímavejšie sa ale skrýva vo vnútri areálu. Nájdete tu výrobňu šamotových tehál, ale viac ako opustená továreň zaujíma jej pôsobivý výzor. Ešte by som rád vysvetlil, od čoho je vlastne odvodený názov týchto závodov menom Dinas. Dinas je žiaruvzdorná kremičitá hmota, ktorá sa používa na konštrukciu klenieb a výmoroviek koksárenských, oceliarských a sklárskych pecí. Je odolný voči kyslým taveninám. Dinas sa vyrába z kremencov, kremenných pieskov, dinasového zlomu a ďalších látok ako vápna, plastifikátorov a mineralizátorov. Z hľadiska výpalu Dinasu sa snažíme, aby sa čo najviac kremeňa premenilo na tridimid, pretože jeho dĺžková roztiahnutosť je najnižšia. Z celkového množstva Dinasu je 60 až 80% tridimitu, 20 až 30% krystobalitu, 10 až 20% kremeňa, 8 až 15% kremenného skla. Používa sa do 1500 stupňov Celzia a má žlto-hnedú farbu. Tradícia ťažby minerálov vhodných pre výrobu žiaruvzdorných tvárnic do taviacich pecí má na Slovensku korene v 19. storočí. V povojnovom období po znárodnení a v podmienkach socialistickej organizácie priemyslu boli tieto závody združené do národného podniku Slovenské magnezitové závody. Hoci továreň v Banskej Belej dnes už kremenec nazývaný Dinas nespracováva, po architektonickej stránke ostáva najmodernejším z obdobných závodov, vybudovaným na prelome 40. a 50. rokov 20. storočia. Komplex továrne rozkladajúci sa v údolí Halčianskeho potoka navrhol Emil Beluš. Areál nebol moderný iba po formálnej stránke architektúry jednotlivých stavieb, ale aj z hľadiska jeho celkovej koncepcie, ktorá reagovala na požiadavky technológie a výrobného toku a takisto na morfológiu terénu i vyhovujúce pracovné podmienky, zabezpečujúce efektivitu pracovného procesu. Závod sa skladá z výrobnej a administratívnej časti, zahŕňa výrobné haly, prípravne, tepláreň, sklady surovín a hotových produktov napojené na vlečku, administratívnu budovu a priemyselný dopravný systém. Rozdielne funkčné využitie objektov továrne sa odráža na ich hmotovom a materiálovom stvárnení. Autor sa okrem architektonického zvládnutia náročného výrobno-administratívneho celku koncentroval na prirodzené osvetlenie priestorov. Pôsobivý estetický účinok majú v tomto smere predovšetkým výrobné haly s veľkorozmernými oknami na bočných fasádach a so strešnými nadsvetlíkmi, navyše odvážne prekryté železobetónovými škrupinami veľkého rozponu. Aj keď areál továrne realizovali podľa projektu, ktorý nie je považovaný za tak harmonický ako iné jeho známe varianty, v navrhovaní priemyselných stavieb a rovnako v diele Emila Beluša má svoje nezastúpiteľné miesto. Továreň je poslednou Belušovou realizáciou industriálnej architektúry. V súčasnosti neplní svoju pôvodnú funkciu a chátra. Ešte by som rád doplnil informáciu, že banskobystrická firma Detox mala záujem triediť v Banskej Belej nebezpečný odpad, avšak natrafili na odpor tamojšieho zastupiteľstva. Radní sa obávali, aby prevádzka nespôsobila znečistenie ovzdušia či pôdy.
Nechceli, aby sa nebezpečný odpad triedil v lokalite, ktorá je hranicou UNESCO, územia Natura 2000 a vstupnou bránou do chránenej krajinnej oblasti Štiavnické vrchy. Detox sa do Banskej Belej dostal vďaka stratovosti firmy Dinas, ktorá má v Banskej Belej fabriku na výrobu žiarovzdorných tehál. Manažment Dinasu hľadal nového investora, ktorý by pokračoval v doterajšej výrobe a novými aktivitami počas nepravidelného odbytu by fabriku pozdvihol, aby bola sebestačná. Našiel ho v spoločnosti Detox, ktorá Dinasu okrem iného požičala niekoľko desiatok miliónov korún. Od začiatku mal Dinas záujem získať ďalšie finančné injekcie a rokoval s konateľmi Detoxu o tom, aby prevzali aktivity fabriky v plnej miere, keďže nemala žiadne zdroje na splácanie úverov bankám ani vyrovnanie požičky Detoxu. Detox pristúpil na rokovanie o odkúpení celej fabriky s tým, že skôr ako povie posledné slovo, potrebuje nájsť náhradné výrobné aktivity k súčasnej upadajúcej výrobe. Podľa obecného poslanca však konatelia firmy na spoločných stretnutiach nevedeli garantovať, že po roku fabrika pôvodnú výrobu neskončí a zamestnancov neprepustí. Žiadna súkromná firma ale nebude dotovať nerentabilnú prevádzku. Nedôveru si firma u ľudí získala aj tým, že spočiatku hovorili len o plastoch a kremičitých pieskoch, ale v podnikateľskom zámere uvádzali už aj pneumatiky, akumulátorové batérie a oleje. Musím teda uznať, že v rámci toho, čo tu teraz vidím, tak asi súhlas teda nedostali a fabrika chátra. Teraz vám už dám trošku pokoj, nech môžete nasávať alespoň takto z videa danú energiu tohoto miesta a pokiaľ by som chcel niečo dodať, tak sa určite ozvem.
Táto časť ma celkom príjemne prekvapila, pretože som nečakal, že tu budú labáky. Ja som totiž nejako nepozeral predchádzajúce videá, kto čo vydal z tohoto miesta, pretože rád chodím na tieto miesta s takým pocitom, teda nechcem vedieť, čo ma tam čaká, takže radšej chodím formou prekvapenia. Čo sa týka takýchto miest, určite neodporúčam ľuďom, ktorí tu plánujú, či už ohlásenie alebo neohlásenie chodiť, aby si na takýchto miestach dávali pozor. A určite sa ničoho nechytali, nerozbijali, nebrali si domov, pretože ako si môžete všimnúť, niektoré fľaštičky sú označené a niektoré nie. A tá fľaštička na hornej poličke má v sebe nejakú zvláštnu látku bez označenia a keďže neviem, o čo sa jedná, tak určite som to ani nejakým spôsobom neplánoval zisťovať. Ešte čo by som tak dodal, pán, ktorý nás pustil do tohoto areálu, bol veľmi seriózny a milý. A čo som počul, tak ten pán tam aj funguje normálne bežne a poprosil by som, aby ľudia do budúcna nerobili v týchto fabrikách a hlavne v tejto žiaden bordel a neporiadok, lebo tento pán si to fakt nezaslúži. Keď som sa približoval k týmto dverám, bol som zvedavý, tak ako v každých iných dverách, čo za nimi sa nachádza, avšak boli zamurované, kto vie, čo sa tam nachádzalo predtým. V tejto miestnosti sa nachádza jeden z dôvodov, pre ktoré stále opakujem, že si treba dávať pozor, pretože tento poklop veľmi ľahko a nešťastne sa do toho potom dá spadnúť, šmyknúť, aj keď to nebolo nejaké hlboké, avšak môžete sa nejako zraniť, vyvrtnúť si členok, zlomiť si nohu alebo niečo iné. A nestojí to za to. Teraz sme sa akorát pozerali na tento mlyn. Aj mne sa to predtým napríklad stávalo zo začiatku, keď som prišiel do nejakej miestnosti, do nejakého areálu, bol som uchvátený nejakým pohľadom na nejaké to zariadenie, na nejakú vec, na nejaké listiny a potom aj ja som potom prišiel na to, že treba byť opatrnejší, pretože vám to za to nestojí. Takže vždy opakujem dopredu, že najprv sa pozerajte na to, čo sa nachádza pod vami a až tak potom sa zamerajte na to, čo je pred vami. Je to potom ohľadom tej bezpečnosti lepšie.
Ako ste si už mohli vo videu predtým všimnúť, keď som prechádzal to halou po pravej strane a vchádzal som na poschodie, tak sa tam nachádzali labáky a ešte tam bola nejaká miestnosť. K tomu predpokladám, že tam mali nejaké vzorky odložené a teda predpokladám, že to bolo vlastne pre pracovníkov toho laboratória. A teraz, keď sme sa vlastne vracali po tej ľavej strane tejto haly, tak tam bolo tiež možnosť vlastne vystúpiť na druhé poschodie a toto podľa všetkého slúžilo pre samotných zamestnancov ako oddychová miestnosť, prezliekáreň. Takisto v tejto miestnosti bola kuchynka, keďže som si všimol kuchynský pult, takže myslím si teda, že to slúžilo zamestnancom, či už v rámci prestávky, obedu, alebo keď prišli na šichtu, či z nej odchádzali. Podľa toho, v akom štádiu videa sa nachádzame, už budeme pomaličky aj končiť. Ako je u mňa zvykom, stále za videom nechám ešte kratšiu fotogalériu, aby ste sa mohli na nejaké tie zábery staticky aj popozerať. Som rád, že som toto miesto navštívil, bolo veľmi zaujímavé a určite odporúčam, avšak ako som spomínal, netreba to tam ničiť, krádnuť, maximálne sa tam prísť pozrieť a byť ústretový voči tejto pamiatke. Toto by bolo z mojej strany asi tak všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, pripomienky alebo návrhy na nejaké to miesto, tak určite sa mi ozvite do komentárov. Plánujeme ešte navštíviť napríklad Sandrík, takže dúfam, že sa nám to v čo najbližšej dobe podarí, pretože tam si tiež musíme vynahradiť istý čas a nemáme to úplne najbližšie. A tak teda ďakujem za váš čas, za sledovanie, takisto za podporu. Ako som spomínal, ak by ste mali náhodou nejaký návrh na nejaké to miesto, určite nám dajte vedieť. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas, pozdravujeme a majte sa krásne.